No, dávam ti na tom slnku ešte 5 minút. Čo? Ešte 5 minút ti dávam na tom slnku. Každého rožku trošku. Toto je pullover. To je tiež na cecky, však? Čo to je? Tlaky, tlaky hore. Sú ramena, však? Toto. Môže byť. Alebo aj hrudník, keď tam dáš dobrý sklon. Či je pevný? Ešte 3, 2, 1, výborný, výborný. To mi bavilo hodně boxov. Yeah. Guys, can we make a picture all together? Fotiť. Ale pozovať nie. Pozovať.